Pozdravujem vás, vítajte v Chill Tarot zóne. A poďme sa pozrieť, čo nám tie energie momentálne, zvláštne energie marcové, chcú možno naznačiť nejaké zmeny alebo príliv pozitívneho, možno pre vás. Takže pozrieme sa na to, čo tie... No, máte tu pekne, začínate si tu vyjasňovať situáciu s niekým z minulosti, čiže problémy sa vyriešia. Veľmi krásne začíname. Čiže Eso mečov. No tak Eso mečov, to je vyriešenie konfliktu. Áno, s tým mečom raz a navždy uzatvoríte problémy, ktoré vás trápia. Je to začínajúca komunikácia možno s niekým z minulosti, pretože 6 pohárov nám presne naznačuje, že je tu niekto z minulosti alebo spomienky, ale keďže je to vyriešenie situácií, vykomunikovanie si, vyjasnenie, prichádza to, ak sa niečím teraz ťažíte, alebo ak vás niečo ťažilo, riešili ste nejaký problém, tak Eso mečov presne hovorí, že začínajúca komunikácia a víťazoslavne to dopadne pre vás. Vyriešite problém, konflikt, ktorý vás doteraz trápil. A zrejme s niekým z minulosti, pretože tu hneď máte tú minulosť. Niečo, čo vás trápilo, akákoľvek situácia, oblasť, vzťahová, pracovná a tak ďalej. Rôzne či už je to priateľstva, nepriateľstva, pracovná oblasť, vzťahová oblasť, vyrieši sa to. Presne tu je ten správny čas, kedy s tým mečom, s tým esom mečov vyriešite, vyjasnite si problém a urobíte za tým jasnú bodku. To je veľmi pozitívne. A týka sa to niekoho z minulosti. Môže byť bývalého partnera, alebo teda takto. Máte tu mága, čiže vy predstavujete človeka, muži, ženy, mala som prv osloviť ženy. Máte všetky nástroje na to, aby ste si vytvorila život podľa vlastných predstav, tak ako to vyhovuje vám, tak aby to bolo prospešné pre vás. Čiže mák, lebo mák je veľmi magická, veľmi silná karta. Máte silnú energiu a vy presne disponujete tými vlastnosťami, že tie vaše sny, predstavy, vizualizácie dokážete preniesť do reality. Čiže je to veľmi krásna karta a máte tu voz, veľmi rýchlo si to zrealizujete. Čiže možno aj tá celá situácia, že riešite tu nejaký problém a vy ho vlastne vyriešite pre váš prospech, víťazne, s niekým z minulosti, lebo vy na to presne teraz je obdobie vhodné, aby ste si to vyriešili. Vo váš prospech, áno. Vo váš prospech. Čiže čokoľvek riešite, sa tu vyrieši kladne pre vás. A s tým mágom, to je obrovská sila. Pozitívna pre vás. No. Čo tu ešte máte? A spravodlivosť. Čiže dopadne to spravodlivo pre vás. Pekne. A máte tu blázon, čiže je to nové začiatky. Vkráčate do nového obdobia. Sice riskujete, ale táto karta je zároveň o tom chránení. Ako keby ste bola zhora chránený. Čiže je tu taká pozitívna, veľmi pozitívna karta, že vkráčate do nového obdobia, ktoré vám bude prospešné pre vás. A pozrite, máte tu Eso pentaklov, to sú nádherné karty. To je jedna z vidíte to všetko. Jedna z najšťastnejších kariet v tarote. Ona sľubuje obrovskú stabilitu, hojnosť, materiálne zabezpečenie, ale aj po tej citovej, emocionálnej stránke je prospešná. Čiže čokoľvek teraz riešite, vyriešite to vo váš prospech. Veľmi nádherné karty. Veľmi nádherné karty. No skúsime ešte provokovať s inými. Tak taký kratučký odkaz som chcela pre niekoho z vás. Vyriešite si situáciu, čo vás trápila v minulosti. Akákoľvek oblasť to bola. Pozitívne sa to vyrieši vo váš prospech. Presne to, po čom ste túžila, sa splní. Spravodlivo, vyrovnanie.
a nad akýmkoľvek problémom ste sa trápila a začínate nový život, ten blázon, vkráčate do nového obdobia šťastia, prosperity, hojnosti s tým esom pentaklov, úplne maximum šťastia, krásne. Dobre. No a 9 mečov, výborne, tak ako niečo vás tu trápilo, áno, zrejme vás niečo trápilo, po nociach ste sa trápila, nespala ste, trápila ste sa... nešťastná ste bola, niečo vás veľmi súžovalo, spôsobovalo vám to, nespalo, stále ste bola pripútaná myšlienkovo v tom procese trápenia, ale s týmito kartami hovorí, že sa táto problematika už vyjasní s tým esom mečov. Raz a navždy si to vyriešite a dostatočne silná ste. Dostatočne silná ste, čiže skutočne, ak tu bol nejaký problém, ktorý ste riešila, a zrejme bol, pretože hneď sme začali s tým esom mečov, tak tento problém sa vyrieši raz a navždy. Veľmi krásne, lebo sily, dostatok, to je veľmi pozitívna, mocná sila, ktorou vy disponujete, a vyriešite s tou vašou silou, odhodlaním a odvahou tento problém. 10 pentaklov, toto je naplnenie. Zrejme sa to týkalo možno aj rodiny, v rodinnom kruhu nejaké problémy, možno keď ste sa zaoberali, alebo tie vzťahy rodinné boli narušené. Každopádne teraz prichádza tá harmónia a stabilita. Čokoľvek ste riešili, akýkoľvek problém ste mala, teraz nastáva tá stabilita, pokoj, vyrovnanie, harmónia, rodinné šťastie a tá súdržnosť. A možno aj dedičstvo. Možno aj dedičstvo. Financie, prosperita s 10 pentaklov, to je maximum. Niečo vás tu trápilo, ale ten problém sa už končí. Prichádzajú energie, čas, ten správny čas je teraz na to, aby ste už konečne vyriešili raz a navždy ten váš problém, ktorý vás tak veľmi súžoval. Rytier holí, tak s tým rytierom holí prichádzajú aj tá vášeň, tá energia, rýchla aktivita. Rýchla aktivita, veľmi rýchlo to pozitívne napreduje k vám s tým rytierom holí, tie energie smerujú veľmi rýchlo k vám, čiže každú chvíľočku k vám prichádzajú tie pozitívne zmeny, ktoré vy vlastne, a pozrite, 4 holí, o čom to je, o tej stabilite, o tom prístreši. Je to o tom prístreši, o tom bezpečí. A dokonca je to aj žiadosť o ruku, manželstvo. Takže táto karta 4 holí vás len ubezpečuje zás o tej bezpečnosti, o tej harmónii, o tom súlade, ktoré nastanú po vyriešení tohto problému, ktorý vlastne vy už teraz čoskoro budete riešiť. A vyriešite ho pozitívne vo váš prospech. Veľmi ľahké, ale krásne, čisté karty. Čiže vravím, tu je nejaká súdržnosť. Možno, že ste... možno tu riešite vzťahovú oblasť a týkajúcu sa v minulosti ste možno, alebo ešte stále sa trápite nad, ja neviem, nejaké vzťahové situácie nevyriešené, balancujete, alebo ste balancovala, ale teraz prichádzajú tie energie buď po tej emocionálnej stránke, a mám silný pocit, že áno, že je to emocionálna oblasť, ktorá bola narušená, nestatická, ale vy ten problém vyriešite. Jednoducho s týmito kartami to vyriešite. Veľmi vás to trápilo, ale dostatok sily máte, to je také... S týmto esom pentaklov je to taká božia ochrana, duchovná ochrana, také vyššie vedenie, taká osudová karta, ktorá skutočne, alebo ten osud vám praje, a aby to dobre len pre vás dopadlo, a vyzerá to tak, že všetky karty hovoria, že je to krásne. Hierofant, no tak veľkňaz. A viete čo, že je to celkom možné, že niekto z vás dostane teda, že sa tu chýli aj k manželstvu, lebo ten veľkňaz je o tej tradícii, o záväzku. Jednak je to múdrosť, duchovné vedenie, a tak to malo dopadnúť. Vy ste mali byť spolu v harmónii. Čokoľvek riešite, tak tento problém sa vyrieši veľmi krásne, pozitívne pre vás,
a máte tu sľubnú budúcnosť. Aj s tým veľkňazom je to taká duchovná karta, taká plus energia pozitívna do toho vzťahu, do tej stability, do tej harmonii. A vravím, že je tu dosť možné, že tu niekto dostane nabídku k sňatku. Možno. Môže to byť kľudne. Sobáš, áno. A na spode balíčka je ešte cisárovná, veľmi tvorivá a plodná žena. Čiže môže kľudne dojsť aj k tehotenstvu. No tak my to tu skladáme do rodiny. Ale od začiatku to vyzerá veľmi sľubne. 10 pohárov je ešte na spode balíka. Takto, myslím, že to všetko vidíte. Krajšie karty ani nemohli byť, ako keby som si ich namiešala sama, ale tak, dobre, veľmi krásne to vyzerá, veľmi sľubná budúcnosť vás čaká, ten problém, ktorým ste sa zapodievala, vyriešite. Vy ako veľmi krásna, inteligentná, tvorivá, cisárovná, plodná, je tu nový začiatok a nový začiatok tu bol párkrát, bol tu s bláznom nový začiatok. Nový začiatok. Máte tu nový začiatok s Esom pentaklov. Cisárovna je tiež nový začiatok. Všetko je v nových týchto začiatkoch pozitívnych pre vás. Krásne karty, ja nenachádzam slovo 10 pohárov, úplné naplnenie, čiže vy ste tu riešili nejakú emocionálnu oblasť. Akokoľvek ste sa trápili nad problémom, tento problém sa teraz raz a navždy vyrieši pozitívne pre vás a vás tu čaká šťastná budúcnosť. Normálne rozprávkové karty úplne až neviem, čo vám k tomu povedať. A dosť možné je tu aj ponuka k svadbe. Požiada vás niekto o ruku? Mladšie ročníky, staršie ročníky, je to úplne jedno, koľko rokov máte, ale vyzerá to veľmi pozitívne. Nové začiatky, šťastné v harmonii, v naplnení. 10 pohárov, to je maximum emócií. A harmonia, šťastie, rodina, manželstvo. Krásne. Tak ja vám prajem, aby sa vám to všetko splnilo. Ani neviem, ako sa to udialo tu v tých kartách. Dáme si ešte niečo? Tak možno ešte na doplnenie karty pravej lásky, čiže každopádne vo vašom živote sa niečo mení. S Esom mečov ako prvou kartou vyriešite raz a navždy konflikt, prekážka, problém, ktorý vás trápil a víťazne pre vás. A všetky ostatné karty, týka sa tu niekoho z minulosti. Buď vravím, boli ste pohádaní, alebo tu bola tu nejaká disharmonia vzťahová, ale teraz sa to napraví. No a smeruje to až do konca k tej svadbe, možno. Veľmi krásne. Ja musím dávať pozor, aby som nespôsobila tou sviečkou. Slobodná sexualita. Takže takto. Slobodná sexualita. Čo vám chce povedať? Bez záťaže, bez akýchkoľvek výčitiek, bez akýchkoľvek žiarlivostných scén. Je to spojenie dvoch ľudí, ako tie holubice, v takej harmónii. V harmónii, bez akýchkoľvek rušivých momentov, slobodné. Jednoducho, to, čo sa udeje, bude úplne spontánne a vás dvoch to veľmi priťahuje k sebe, také spriaznené dušičky. Hojnosť, čiže vás tu čaká hojnosť po každej stránke. Veľmi nádherné karty. Hojnosť. Hojnosť v láske, v materiálnej oblasti, rodina pokope, všetko tu vyzerá superlatívoch, možno, že len pre jedného z vás. Sám sebe rodičom. Možno, že v tom odlúčení, lebo prvá karta hneď začína tým Esom mečov. To znamená, že vyrieši sa konflikt. To znamená, že teraz ste v konflikte. Teraz ste v situácii, ktorá vám strpčuje život. A aj 9 mečov o tom hovorilo, že vy vychádzate z tejto pozícii, keď sa veľmi trápite, nespíte, niečo vás ničí, niečím sa veľmi nabaľujete, niečo vás veľmi zranilo. Ale s odstupom času ste si možno zodpovedali na pár otázok, alebo
Ak začíname tým esom mečov, to znamená, že vy ste si v sebe zvedomila, že je potrebná komunikácia a vyriešiť problémy. Čiže nadobudla ste poznatok, ako pokračovať ďalej. Možno v kľude, v pokoji ste nadobudla tú múdrosť. Alebo obaja. Jednoducho s tou múdrosťou budete pokračovať ďalej. Takže je to veľmi krásne. Veľmi krásne. Duchovná vyspelosť. Pozrite, zase sú tu dvaja ľudia a tu je tá stálosť v kartách, v cigánskych kartách, to oko tretie. Čiže to ako keby ste a skutočne aj s tým esom pentaklov, áno, ste tu chránení. Je to také, ako keby to malo byť osudom dané. Čiže to všetko, čo vás teraz čaká, bude také rozprávkové, krásne, až možno neuveriteľné na súčasnú dobu, ale takto to ukazujú karty. A ja sa veľmi teším z vášho úspechu, z harmónie, z lásky a prajem vám všetko dobré, nech to dobre dopadne. Hoď len pre jedného z vás, ale stojí to za to, aby sa to naplnilo. Tak ja... Ja vám ďakujem veľmi krásne za zhliadnutie. Ak sa vám to páčilo, poprosím vás o lajky, o odbery a verím, že to všetko sa naplní vo váš prospech a budete skutočne šťastní.